Srdečne pozdravujeme z Moskvy, priatelia. Kto smotrit hrodnými glazami. Tu na Červenom námestí som pred rokmi natočil video, kde hovorím, že Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé. Nič sa na to nezmení. Rusko je stále krásne, stále múdre, stále vyspelé. I blíže k ním vstanem. Пока с нами рядом Господь. Prosím, prestaňme s tou nenávisťou proti Rusku. Prišiel som do Moskvy ako priateľ Ruska, pretože sa nemôžem viac pozerať na to, ako rastie rusofóbia na západe. Ruský národ nás oslobodil od fašizmu a neuveriteľne sa za nás obetoval. A ja som sa prišiel poďakovať. Pripomenieme si historickú pravdu, ktorá znie: fašizmus a vojna prichádzajú zo západu, sloboda a mier prichádza z východu. A ja sa chcem ospravedlniť ruskému národu za všetky tie vojnové, nenávistné a doslova fašistické rezolúcie, ktoré prijímajú v Európskom parlamente proti Rusku. My sme Slovania a nikdy nás neprinútia nenávidieť ruský národ. Odmietame posielať zbrane na Ukrajinu, odmietame sankcie proti Rusku, odmietame eskaláciu konfliktu. Nechceme, aby naše deti umierali v jadrovej vojne. Slováci chcú mier. Rusov považujeme za priateľský národ a nikdy to nebude inak. Treba povedať, že žiaden iný národ si v druhej svetovej vojne nevytrpel toľko, čo ruský národ, a zároveň platí, že žiaden iný národ sa toľko neobetoval pre Slovákov, ako povedzme Rusi a ďalšie sovietske národy na Dukle. Ďakujem pekne. Spasíba.